Spacívak Camp Go, vyrobený z nylonu a naplnený perím, je vhodný pre dospelých do výšky 195 cm a je ľahký. Spacívak Camp Go ponúka príjemnú teplotu 0 stupňov Celzia, má rozmery 220×80×50 cm a váži 1300 g. Dodáva sa s kompresným vakom na jednoduchú prepravu. Zimný spacívak Camp Go s mumiovým tvarom zaručuje teplo aj v chladnom počasí vďaka vynikajúcim tepelným vlastnostiam páperia. Z Alza Plus si teraz môžete nechať bezplatne doručiť výrobok do ktorejkoľvek z našich predajní. V prípade menších balíkov môžete využiť ktorýkoľvek Alza Box vo vašom okolí. Okrem toho má nakupovanie na Alze niekoľko výhod. Ponúkame širokú sieť Alza Boxov po celom Slovensku, doručujeme aj cez víkendy a akceptujeme rôzne spôsoby platby vrátane kryptomien. Zákaznícka linka je k dispozícii 24 hodín denne. Nájdete u nás podrobné informácie a používateľské recenzie k našim produktom.